Čaute, zdravím vás 12. Aj tu so mnou špeciálny host, teda dva špeciálni hostia. Blazeman. Sup. A Las Vegas. Vegas. A pripravili sme si také random otázky, ktoré na nete, kde proste budeme si dávať navzájom alebo sa budeme dávať navzájom. To si nie, to som sa odtiaľ potiaľ. No takže proste začneme pár otázkami a budeme sa nejako striedať a uvidíme, čo z toho vznikne, nejaká vtipná kompilácia z toho bude určite, takže... Vegas, začni, máš tu čest a vyberáš si, komu ho dáš. Prečo si ženy nevedia malovať pery s zavretými ústami? Tak tebe. Ženy, keď si malujú pery s otvorenými ústami, tak som to práve tak... Odpovede je jednoduchá na to, že proste prečo by si nemohli malovať pery s zavretými ústami, lebo ženy už sú zvyknuté mať ústa otvorené, ak viete, o čom hovorím. Takže to asi mám byť dôvod, prečo mám druhá. No proste, keď to všetko dávajú do úst, tak jednoducho musia mať ten pocit, že tam na čo dávajú, ne? Všetko je úplne jednoduché. Takže, otázka na teba, Blaze, a to bude, prečo neexistuje jedlo pre mačky s chuťou myši? Aj, bože. Neviem. Naravý, kurva. Dobre, Blaze, si na rade. Prečo máte v letadle pocetovú plavaciu vestu a nie padák? Na koho je tá otázka? Na Vegasa. Ne, na dvarásku. No, na to je veľmi ťažká odpoveď, ale zároveň ľahká. Je to z jedného jediného s***a dôvodu. A to je práve ten, že keď lietadlo je do vody, tak vám bude padať na hlupy. A berte to logicky, preto sa kurva nie každý deň plávať to lietadlo. Vieš tak, ale jednoducho, ne, jednoducho je to proste tak, že na čo by mi bolo proste padať v lietadle, keď už kapitán povie, že jednoducho padá toto k zemi, a teraz zoberte lietadlo, ako asi vyzerá, proste veľký trup. Na to môže byť. Áno? No, počúvam. No, zase tu zase dostáva jedna otázka neodpovedaná, že proste napríklad kapitán a záložný kapitán, teda kopilot, padáky napríklad majú. No, tak potom where the fucking logic. Ja neviem. Čo počítajú ovce, keď nevede zaspať, otázka na teba. Ľudí. To rýchlo stručné. Neviem, na Kevina. No bolo znamená, prečo sa lepí dole, neprilepí znútra na fľašu? To je asi dobré na lepiť. No Blesko, vyberaj si otázku. Ok, prečo má jedno, má, prečo má slovo jedno slabičný, keď slabík, na Vegasu. Na Vegasu. No, dobré, takže Vegas, no. To už tu je k***. Jednoznačne. To je Vegas? Čo ja vím. Mačka dopadne vždy na nohy. Chlieb s maslom na tretú stranu. Na ktorú stranu dopadne mačka, ktorej na chrbát položíme pre tých chlieb? R12. Odpoveď je zase veľmi jednoduchá. Odpoveď je taká, že proste bude nekonečné rotovať nad zemou. Jednoducho, proste kebyže akúkoľvek tam prijebete na tú mačku, to je na tretí chleba aj z Nutellu kľudne. Serus gogo. Jednoducho, môžete to naprečiť čímkoľvek. Proste jednoducho tá mačka sa zostala stať nad zemou a vy nepredržíte rotovať nad zemou. Je to fakt nesný nápad, keď tak zoberieš. Tak proste zoberieš tú mačku, tak proste jedneš tam nejaký pičus, nejaké dynamo. Medzi tú mačku a máš neobmedzený prístup energie. Že je nekonečná energia. Chlapci, však by si zaujíš elektrárenky, vole. Blazik, otázka na teba. Prečo sa na benzínových pumpách predávajú cigarety, keď sa to nemôže fajčiť? Záleží na tom, čo sa nemôže fajčiť. Verme do cigarety, čo sa nemôže fajčiť. Tak už to spolo, podľa keď to človek, že dojde na benzínku, že si kúpi cigarety, tak si zapáli. Za benzínku, podľa mňa. Nemusí riešiť fajčiť na benzínku. Na záver tá najlepšia otázka. Na láska. A do p***y. No, tak pýtaj sa, ne? Myslím, sa pýtam. Čaká, jaká otázka? Na záver tá najlepšia otázka. Čo? To vidíš? Tak je na tráske. Ja. Mindfuck. Dobre, ja si ešte poslednú vyberiem. To bude, ktorá? To bude otázka na... Na teba, Sony Vegas? S Vegas? A to bude tá, že proste... Ako sa dostane do práce vodík snežného pluhu, ak je venku najebaného snehu 3,5 metra? Tak ako on musí z domu ísť do toho pluhu a potom odjebať ten sneh. Ja neviem, tak... Dojdem ja a zaberiem svoj svek a prenesem ho. Čo? Svojím svekom. Čo, vypestujete melón bez jediel? Jak sa dá melón vypestovať bez jediel?
To je nejaký minfak, kurva. Ďalšie video bude s týmito dvoma borcami a budeme pestovať melo bez jedného. Blaze, otázka na teba. Keby si mal možnosť povedať niečo veľké skupine ľudí, dajme tomu nejaké prednáške, tak čo by to bolo? Díky, že ma sledujete. Že keby si mohol vo svojom živote niečo zmeniť, čo by to bolo? A po hlavie sa neráta. Čo by som si svek asi. Dobre, ja ešte vyberiem otázku zo svojho inventáru na 12. No skús. Teda to vôbec není. Vec, ktorá všetko zničí, narazí do steny, ktorú nič nezničí. Ktorú nič nezničí, kto vyhrá. No, toto je vážna vec. Všetko zničí, narazí do steny, ktorú nič nezničí. Podľaná vec, ktorá všetko zničí, je totálne piči. No taká podľaná ani není, aké by taká bola. No tak ale kto vyhrá? Tak je to kurovým tvak. Keď Pinokio povie, teraz mi narastie nos, čo sa stane? Alebo sa mu proste predloží iba o polovicu normálne predloženie. Proste keby si mohol vymeniť na jeden deň život svoj za život iného youtubera, ktorého by si si vybral? Google. A odôvodní to. Ja by som spravil akú stretávku s fandami a videl ako proste takú kolóniu tých fanúšikov a možno volá, čo by si povedal, akože by si točil a všetci začal podpíšť a to bolo aké nekto. Rovnako otázka na teba. Tak asi PewDiePie, že ja jak inak. A dôvod? Domine chcel byť PewDiePie. Ako? Až ako je najodoberanejší. YouTube je najodoberanejší, ale mal 80 miliónov. Fuck you! Ale PewDiePie ako najodoberanejší YouTuber, ako človek. Keby si mohol vybrať nejaké povolanie do budúcnosti, aké by to bolo? Grafik alebo nejaký oný s počítačom. Grafika to máme, ne? Druhého. Jo. No, takže otázka bude taká istá na teba. Hlavy naskakovič asi. No práve si naskakovič, asi by nebolo zlo. Mesačne koľko zarábať? Neviem, 15 eur. Keď sú plné kože, tak je vácej. Dobre, dám si tú istú otázku na seba. Čím by som chcel byť v budúcnosti, alebo kam by smerovali moje kroky? Za chvíľu budú smerovať von z tohto vchodu. Ale určite v budúcnosti by som chcel byť Ačko. Čo? Ačko? Ja. Asi za 15 rokov vydám svoj prvý solo album. Link máte v popise stane. Link bude v popisku. Že keby si mal... Ja, no, kúkta by si vzať. Keby si mal... Keby si mal vzať? Ja to mal... Explodu Segru, tá vyzerá chlapec. Just a piece! Hashtag just say. Aj sám by som sa odoberal. Oberal. Oberajte ma. Proste hovoril. Ja ho nepochol krku. A zakončíme, poviem video, zakončíme tým, že tam dáme random napodobňovanie youtuberov, každý si vybere to. Keby si mal byť nejaká jedna postava. Enderman. Určite by som si byl Enderman, alebo proste... Na čo by som sa jebal odtiaľ to nekam do piči, keď sa tam môžem teleportovať? Na čo? Proste idem do Teska, niekto by mi drbol a utíkal by, aby som sa zdaj... Chci špeciálne pekný, vole. Cat Mario, aby som... Cat Mario, víš, keby ma hrali, tak aby som na schválu týkal do tých jamok, čo tam proste nebude, aby som rageoval všetky, no to jedné. Ja neviem, asi Kirby. Kirby Chetard. Takže zakončíme video tým, že jednoducho dáme random napodobňovanie každý si verejného youtubera, dáme si to vlastne jedno kolečko, druhé kolečko a my to ukončíme. Jo, Peťa, kurva fix! To som si to zase vymyslel. Wow, čaute tu, exploited!